Dneska je to s vami robotka.sk a dneska sme tu pri hre, kde si budeme stavať svoje vlastné počítače a ako môžete vidieť, mám 50 koleníkov a tuto si postavíme garáž a vlastne tuto môžeme stavať počítačem, takže dáme si to obyčajnú kejsu. Je to z Robloxu, je to už si nepamätám mene, nejaký kompiútor alebo niečo. OK, tuto si tam z túto dosku, toto si tu dáme, tak, rámku, či to, tuto dáme nejaké veci a už nič nemáme. Tento pomenujeme Basics PC. OK. A bude ho môžeme predať za 50 ďalších coinov, alebo si ho môžeme dať place o podium. A toto je náš prvý počítač. Jak vám nemám klamať, tak tento počítač by som si ani nezobral zadarmo, ale dobre. A už vidíte, ako nám tu krásne zarábajú peniažky. Natáčal toto isté aj house. A vlastne toto si môžeme kúpiť. OK. A môžeme si to vyobraziť kejsu. Kúpime si toto základné. Kúpime si toto. Toto, rámky, tak, našu prvú, toto, nejaké vetračky a na toto budeme mať, ale kúpime si ešte nejaké vetračky. Ešte som zdatý, je to ešte dať tam dvoje. Aha, full inventory, že máme plný inventor, to je inventor. Inventár a bude PC. Ja to mám, možno ste si všimli, že prečo mám takýto skin, ale čau. A prečo sa volám inak, lebo som na tom učil, lebo tuto mám kúpené aj premium, lebo keď napíšeme nejaké CS, tak vidíte, mám kúpené premium. A ešte ku tomu mám tu svoj vlastný server, ktorý tu je zadarmo. OK, dáme si tu ďalší, tento počítač. A dáme si tu dosku, dáme si tu toto, toto. Rámku, dve môžeme si dať rámky, toto, ja si neviem ani ako sa to volá, tieto veci, takže, a tu si môžeme dať viacej fanov. Ako viem aj od Houseboxe, on to natočal, tak, tak táto hra je celkom veľká a môžete to robiť veľa vecí. OK, ja už som toto veľakrát dohral a náš ďalší počítač má hodnotu 107 peniažkov a máme 139 peniazy a tento počítač už nebude zarábať malé peniažky. Potom to mám ešte goldy, tie máme 0. To uvidíte, ako budeme získavať. OK, a teraz už by sme si náš PC mohli vylepšiť. Kúpime si ešte furt toto druhú kejsu, tento druhú, neviem, dosku, druhé toto, druhé toto, to je drahé, jedno toto, jedno druhé toto. A na toto nemáme, takže tu si kúpime dva. A na toto potrebujeme naše byť, koľko stalo toto. Toto stojí 70. OK.
Vieme predať na starý počítač, aby sme mali na to peniazky. Možno viete, prečo majú sestru. OK, a toto dáme tejto fred a sell. OK, máme 220 peniazí. Tak tu sa ešte pár tých vecí nakúpime. OK. Aha. Áno, dobre, nie. OK, toto sme nakúpili. A presne máme na to. To. Potom tu máme ešte TP a to je vlastne a presne 10 vecí, to nám dobre vyšlo celkom. A moja sestra by mohla byť ticho, ale... Ja pôjdem už ticho. No, ďakujem. A vlastne ideme si to postaviť na zatiaľ najlepší počítač, aj ten tam bol zatiaľ najlepší. OK, nemôžeme si ešte meniť farby. Ja ho tu takto rýchlo postavím, ak budete počuť zvuk v pozadí, tak sr i, ale je tu moja sestra, sa tam hrá. OK, konečne máme trošku lepší počítač, máme tu dve tieto vetráky, môžeme ich mať 4 na jednom tomto. Máme tu takúto vec, to si chladí alebo niečo. OK ľudia, možno sa neviete týchto peniazí, som si všimol, že ako píšem 1, 2 a tak. Tak vlastne, to je sestra, to si nevšimajte. No tak, vlastne tým, že som týkol na zvenku, ja to mám navendované, takže tam si vypínam video. Takže ste videli menší strich, ale to fakt bolo iba pár sekúnd. A keď sa pozrieme tuto, tak náš počítač je 550 hodnotu. A ujojoj, to je dobrá hodnota. A potom keď predáte like, slunček, odber. Presne tak, moja. Aj sa stráti si zvykle. A musíte dať ten, daj ten like. Daj ho. Aj odber. Ja to vidím, že ho nemáš. Neklam mi. Ak ho nedáš do konca videa, tak budem nahnevaný. Ale aby sme sa vrhnuli na toto. Počkaj, ideme kúpiť asi tie 3 veci. Zase tu tak veľa stojí. Zakúpime iba 2. Ukáž, to stojí 1000, zakúpime iba toto. OK. To stojí 307, nie, 350, tak. Tak ja aj odber. Dobre, ale už choď preč. Aj. Dobre si milá, dobre, daj ti všetci like, ale bye bye. 100, OK, ale kúpime ešte pár týchto. Den. Tam. OK, ešte toto keď si dáme, tak môžeme to predať, ja som zavodol na to. So, yes. OK, a... OK. Že nám ešte 600 peniažkov zbylo. Bylo, nebylo, zbylo, debil. OK. Tuto si... Postavíme nový počítač a dáme si to možno starý. Možno ešte ho pofarmám. Dám si tu ďalšiu vec. A budeme vlastne... Teraz si vyupgradujeme trošku domček. A vlastne čo nám robí to premium, že máme dvakrát viac peniazy. Dvakrát viac proste všetkoho. Potom máme premium veci, počítače, ale tie sú ešte drahé, tie stojí ako miliónu, jeden. OK, a toto, keďže budem raz za čas skontrolovať, tak toto napíšeme BBB, ja neviem, safe. OK, a tento počítač má 2000 skoro hodnotu.
tam jeho počítač. Toto už je trošku lepší počítač, ale není to ten najlepší počítač. OK, neviem to niečo sestra povedala teraz. A už som zarobil prvú tisícku. OK, takže je na čase upgradeovať. Pozrite sa, už tu mám 3 podia. Tuto si upgradeujeme, už budeme sa zda farbiť, je moc farbiť vec. Takže farbiť. A teraz si uvalujem menší strich. OK, ľudia, vlastne som tu v dlhšej dobe. Máme 2000 peniazí, nič sa tak nezmenilo. A my už ideme aj tak spať. Ale dobre. A tak viete, že ideme sa to troškovi, troškovky a hábohu. No dobre, to som nemyslel, ale pozrite sa, toto je môj nový ufarbený počítač, dám si to place of podium a toto bude asi koniec videa, možno si urobím posledný jeden počítač, to bude s vami a bude to koniec videa, ako povedala sestra moja, zakrátim do školy, takže ale kúpime si už tento zbrieľaný za 700, teraz to idem speedrunovať, lebo budem musieť spať. OK, toto za 700. 1700, už sme skrachovali. Takže toto trošku pošetríme, trošičku. OK. Toto zase trošičku pošetríme. Toto nevidíte. Toto tiež môžeme trošičku pošetriť. OK, a toto je môj prvý počítač, robil by som ho červeno-čierny v takej housebox farbe. A to je môj náš posledný počítač. Do nabudúca budem farmiť. A OK, dáme si ho čierno. Áno, idem. Dostávam posledný počítač. Červený. OK. Toto už je koniec videa. Ešte raz vám to poviem. A toto je môj posledný počítač. Toto môžem dať na čierno. Toto môžeme dať na čierno. Toto môžeme... Moja sestra môže by sa pospravila. A toto môžeme dať na čierno. A toto tiež dáme na čierno. OK. Do... A toto bude... OK. Safe. Videá s pecimátorom ešte budú. A 7000. OK, toto bude náš posledný počítač. Dám ešte tento tu. Toto sme urobili za toto video. A do nabudúceho videa našetrím. Urobím tu viacej týchto políčok. Našetrím veľa a urobíme si vlastne do nabudúceho urobím celú rádu týchto trojkových počítačov. No týchto trojkových počítačov. A toto bude koniec videa, dúfam, že sa vám toto video ľúbilo, ak hej, hoďte like, odber a zatiaľ čau.